Týždeň sa dennodenne stretávali a tvorili unikátne outfity, ktoré následne sami predviedli na Mole počas inkluzívnej módnej prehliadky. Projekt Dva brehy spojil mladých ľudí s handicapom a zdravých študentov. Výsledkom bola módna show, počas ktorej sa z nich stali modely a modelky poprvýkrát v živote. Som hrozne šťastná, že to tak dobre dopadlo, že každý bol nadšený, nielen účinkujúci, ale aj publikum, a že odchádzajú stadial doslova roztopení, ale že sa splnil hlavný zámer tohoto a hlavný cieľ, že sa tie dva brehy spojili, lebo mi hovorili, že na pódiu vôbec nebolo vidno žiaden rozdiel, či sú to zdraví alebo zdravotne znevýhodnení ľudia. Modely tvorili ľudia s mentálnym, telesným, zrakovým a sluchovým handicapom, s poruchou autistického spektra, ako aj zdraví mladí študenti pod umeleckým vedením Helmuta Bistika. Veľmi dobrá to bola prehľadka na to, že ľudia sú s handicapom, ktorí sa majú členiť medzi zdravými ľuďmi, hej. To je veľmi pekné, ja som nesmierne rád, že som také niečo mohol absolvovať. Za mňa neuveriteľný zážitok, nielen preto, že som tu mala svoje dieťa, ale aj pre tú atmosféru, ktorú ponúka aj našim deťom takáto akcia, ktoré takto má vyzerať inklúzia. Projektu sa zúčastnili klienti občianskeho združenia Usmej sa na mňa, majáku neziskovej organizácie, domka a študenti gymnázia a základnej umeleckej školy v Moldave. My sme mali sústredenie v Tatrách víkendové, ale to bolo viac menej o tom, že pán Bistika im vysvetlil, o čo pôjde, aby sa spoznali vlastne jednotliví účastníci, a intenzívne sme tieto modely vyrábali týždeň tu na v Kultúrparku. Vytvoriť sa im podarilo približne 30 modelov z nevšedných materiálov. Po generálke bol aj stres, no ten opadol, keď sa rozsvietili reflektory a publikum začalo tlieskať. Čo je hlavné, zdvihne im to sebavedomie, že sú rovnocennými partnermi nás všetkých, zdravých, rôznych národností, a proste, že sme všetci na jednej lodi. Výťažok zo vstupného bude použitý na organizovanie špeciálneho letného tábora pre handicapované deti. Barbora Šalžian, Telke.